Čaute ľudia, vítajte u nového videa. Dnes do vás tu víta Acetón. A dnes sa pozrieme na tier list cukríkov. Ja už som to tu skúšal a nešlo by to vynulovať, tak pokračujeme odtiaľto. A čo tu máme ďalej? Nejaké vzduchové hlavy. Nepoznám. Neviem. I don't know. Prečo idem dole? Čo je to? Nejaké lízatka? To môže byť dobré. Tomu dám Bčko. Skittles. Esko. Zaslúžené esko. Twizzlers. Nepoznám. Butterfinger. Nepoznám. Toto vyzerá dobre. Tomu dám Bčko. Ježiš, toto je výborné. Toto tiež mám rád, karamelové cukríky, mňam, odporúčam. Cherry Sauce, to nepoznám. Chivy Rounds, to tiež nepoznám. King's Candy, to je dobré, ale moc mi to nechutí. Toto nepoznám, neviem. Hershey's, takéčko. Crunch, to som nikdy v živote nemala, nepoznám to. Dots, to môže byť dobré. Nejaké, že Juicy Drop. To môže byť tiež dobré. Cčko. Lízatka sú výborné. Sko. Zaslúžené. Swedish Fish. Švédská ryba? To neviem. Lifesavers. Hard Candy 5 flavors. To môže byť dobré, ale nemá to u mňa až takú odporu. Fun Dip. To nepoznám, ale dáme tomu Dčko. Gobstopper, fuj, odpad. Prečo by niekto dobrovoľne jedol cukríky, ktoré vyzerajú ako tabletky? Divné, ale môže to byť dobré. Teda, ak to není medicína, samozrejme. Hershey's to dám tiež na to Ečko. Gumové medvedíky, ak sú značky Haribo, tak áno. Heat. Fuj. Koľko je tu tých Hershey's? Všetky dám na Ečko. Haichu. To vyzerá dobre. Haichu číslo 2, 3. Hot Tamales. To sú ďalšie tabletky. Tak halo. 50... Jelly Beans, to je dobré. Ačko. Jolly Rancher, to nepoznám. Jolly Rancher Gummies, to tiež nepoznám. Koľko je... No. Kinder Bueno... Esko. Skip. Nepoznám. Toto sú ďalšie lifesavery. Kam som ich dal? Nech nespravím chybu. Kde som dal len tie? Kde sú? No nič, skip. Aha, oni sú tu. Dobre. Nič som nepovedal. Nič. Dobre. M&M's. Tie mi chutia celkom. Ďalšie. Mike Like. Ďalšie tabletky. Čo majú všetci s tabletkami? Vysvetlite mi to v komentároch. Milky Way. Na toto nemám slov. Mr. Beast čokoláda. To som nemal, ale môže to byť dobré. Nerdíky. Zaslúžené esko. Ďalšie. Toto je čo? Zase tabletky. Čo má kto s tabletkami? Vyzerá to ako farebný penicilín. Payday? Neviem. Toto sú nejaké cukríky, ktoré ani neviem, čo sú zač. Čaute, čus.